Je tu ďalší z série Rondugo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktoré vlajka nepatrí medzi ostatné? Rakúsko, Srbsko, Španielsko. A že by tam bola Európska únia a Srbsko tam nebolo? Ačko? Áno. Toto je životopis Curriculum Vitae. Přemyslovci vymerali po meči, v rode nebol mužský potomok. YouTube. 97 by som dal. Je to až 2005. 2005. 2005. Tuším opera 95. 10 rokov, 2005 YouTube. Mačiek. Jedna mačka, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma, osma. Aj tu niečo vyzerá byť. A tá stá jedna, osma. Asi neviem, čo som započítal aj túto mačku. Idem ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, môže byť tu 14. Dobre. ROR. A rozdiely. Farba prvá. Taniere sú. Tu chýba. Žlté, kľúčka, dve. Na stole asi nič. Lavica, tri. Tu chýba tá kresba, štyri. Päť. Natral som päť. Až šesť ich bolo. Tak jedna vec mi unikala. Aká? Neviem. Abakus uľahčoval počítanie. Sa otáča biela tu. Biele srdce. To je iba táto možnosť. Ačko. Výpočet rýchlosti, dráha deleno čas. Francúzsko, Anglicko, storočná vojna. Burlaci, pohoda, kabat. Vývoj, premoho kanca. Orvínek, mánička. Moto Grand Prix Brne, tužme auguste to býva. Martecký Lucie, kurtizány, ale nie divoký byl. Nepatrí medzi pomožný mrak. Existujú aj mraky. No toto. Vynásobiť, vydeliť. 71 krát 7 to by bolo nejako 400 497 53 krát 4 3 krát 3 je 12 212 keď to odčítam 5 8 2 8 5 také tu asi. A je, 285, takže vynásobiť, vynásobiť a odčítať. Rockford nemal dobrodej. Najväčšiu kalorickú hodnotu má avokádo.
kvety, 1, 2, 3, 4, 8 kvetov, plus 1, 2, 3, 3 hviezdy, plus sviečka, 2, 4, 6, 7, 7 sviečok a 2 pohári, 10, 20. Kytice, Karelia, Rome 1. Apríl je 1. apríl,